Za mňa najkrajšie auto, ktoré som videl. A v roku 2005. Je to brutálne auto toto. Nice car. Akože tie elektróny, ten vzhľad, to krídlo toho auta, ten výkon a ten dizajn, keby som mu ešte ukázal viacej to video, to je ako perfektné auto na rok 2025, či 2005 bolo to vyvinuté to auto. Ale nechápem jednu vec, prečo BMW v roku 2005 urobil takéto pekné auto a teraz v roku 2025 ponúka totálne sračky. To není BMW. Keď som si kúpil moje BMW ako malé decko, keď som mal 18 rokov, v roku 2010, tak to E60 aspoň vypadalo to ako BMW. Ale teraz, tak to si robíte srandu, či tým inžinierom ako prepálilo mozgy, ja nerozumiem tomu, to vypadá katastrofálne tie nové autá. To ja by som za to peniaze nedal. Akože za mňa to je katastrofa. A blbosti do motorov, totálne blbosti, Eiger ventíly. Spaľovať druhýkrát výfukové plyny, to je totálna blbosť. Zaniesie tu iba motor, PD filter, no na čo to tam je? Troška menej budeme bude menej smradu z auta troška, dajme tomu, ale za to, že zanesieme celý výfuk, výkon znížime o 30%, bude auto iba zbytočne viacej žrať nafty. Tak akože za mňa totálni debili v roku, čo sa stretli, dajme tomu 2012 a vymysleli tieto debiliny a dávali to do aut. Ešte aj AdBlue, no na čo to tam je? Ďalšia sračka, ktorá robí ešte viacej odpadu ako užitku, by som povedal.